Chalani, počúvajte, nejdeme sa niekam najesť? Inka, prosím ťa, čo tak robíš? Hľadám svetlo. Ale aké svetlo? Na čo svetlo? Chcem si konečne posvietiť na slovenskej školy. A to ako s týmto? To robíš úplne zle. Musíš prísť 16.11. o 17.11. na námestie Slobody a doniesť to svetlo zo sebou.